a preto im poskytnite celodenný prístup k čerstvej vode a miesto, kde by sa dostatok čerstvej vody a prístup k miestu, kde sa môžu. Myslím, že aj vašim psíkom je cez... Kusaj je veľmi... Ešte raz. Kusaj je starší psík veľmi jemnej a príjemnej. Ešte raz. Starším ľuďom, tak aj do mladej rodiny. A ja si to musím napísať. Ešte šmradla by po tej zime. Potreboval by vykúpať. Bež. Tu sa len muckáte a žiadny pohyb. Nemusím sa umývať, že? Na čo ja chodím na kozmetiku. Poď, ešte než sa mi prežereš piškotku, trošku pochoď, na? Ne, že mi zažereš hlavu. Ty choď preč. Aktuálne sa osádzajú okná do každého kotierca, čím zabezpečíme viac svetla a lepšiu cirkuláciu vzduchu. Ruky je mladý psík plný elánu, energie a lásky k ľuďom. Hugo je trojročný pes veľkého vzrastu. Má skvelú, priateľskú a vnímavú povahu.